Španielsko je ešte stále taká celkom drsná krajina. Tu stále, keď nejak ukradneš pomarančovo, tak ťa sem zavrú. Pred chvíľkou akorát dali jednoho dole, chudák nevydržal 3 týždne bez vody. Keď sa kradne, je to tak. Zavrú ťa, nehajú ťa zomreť. Tak ja si myslím, že to bolo trochu pod tónom a pádne. Ale neboli takí statickí, no trošku. Del agua de Fericanto de tutos gracios sombreros. Ideme. Ďaleko? Ešte skôr. Asi si hovorila, že na 15 minút sme tam. Mama, mne sa už nechce chodiť. Poďme už na hotel. Lenka, už sme tam? Nie. A však ty si hovorila už pred pol hodinou, že sme tam. Mama, ja budem tu. Lenka, už tam budeme? Tam je to zavreté a nejdem okolo. A to už bude krásny mirador na celé mesto. Chalani? Čo si blázen, ty kokos? Počkaj, ja chcem, ale choď, ja chcem sám. Choď preč. Debile. Tak, dobre som? Kluci, ja chci taky takovou fotku. Hej, když tam ty všichni, tak taky jo. Aj s brýlema, počkej teďka. A bez brýlí nebylo to lepší tak hledovat. Tu helikoptera N715, ja dám povolenie oprolet nad hradom. Jako je to sranda z toho hora, ty povíš? Trošku mi je nagrcaný. Taky je to malé celé. To je to náměstí. To nebolí. Nedáme to? Hoď peniaz, ja nemám peniaz. Ja som nezamestnaný. Euro? Máš rád? Však ty máš to hlavne. Holí sme penáze, hej. Tieto hradby sú veľmi vhodným prostredím pre samovrahu. Každopádne. Polmetrové múriky, hlboké zrazy pod nimi. Malaga je vlastne taká meka samovrahu. Ideálne miesto. To je vedecky dokázané. Ja neviem, ale sú asi kultúrne pamätky všade rovnaké. The missile for Australia's in lane 4, James Magnussen, Nathan Adrian of the United States in 5. So from the top low, South Africa, Starkey. Chalani, dáme fotku? Jasné. Toto je jaký mŕtevý hmot. Najlepší na svete. Ale nie, poďte ma dvihnúť, ja nič nevidím. Nerev. Keď sme zasadí, že tu zavrle si nejaké nízkine, to nie je úplne príjemné. Ja tu prežívam. Som normálny, však to je aký lásky kokos. Chalani, a po Muriku sa neprejdeme? Ale jako... Počkaj, zadrbané. Dobrý deň. Dobrý, poprosím tú klobásovú a tam pivovú, čo máte. Vidíš, brat, no majne túto teatro Romale, čo chodí Jarania spievať každú nedeľu večer. To má takú akustiku, že keď Jarania začne dole zavíjať, no majne sa tam steny trasú, padajú kamene dole. Jako ale Ďusi pekne toho poukladal tie one, ne? Tie kamene. No, Ďusi však ale mu pomáhali, všetci chalani, aj z horného, aj z dolného konca. Tá, ale on rozprával, že sám to zrobil. To sám tam zrobil, tam ukazoval, že tu daj kameň, hintam, on nerobil nič, pil pivo príklad. Áno, ja som tu bol s ním však. Tam nemalo robiť armatúru, kúpelke, tak to si nedám robiť, keď to nerobil sám divárno. To je taký, do všetkého sa montuje. A nerozumiem, ničomu. Čomu to už úplne parkúruje? Hodiny? Uptrade, hodiny. A to ešte pritom len 5. Opäť je zmrzlinu, že sa bláznil. Ale ej. Ako je to ešte ďaleko, som unavený. Je mi strašne teplo.
Ja by som sa napil vody. Čau, Lenka. Už sme tu. Konečne dali hore. Bolo to tak ďaleko nakoniec, pôjde však.